ahojte ľudia, dneska to je nové video a je tu so mnou moja bráška a dáme si závody. Two, one, go! Moja taktika a brášková, hovorím bráško, neviem prečo. Do červeného! Nejak ďalej sa nedostávam. Ale to nevadí, dáme ešte potom jedné závody. A ja som skydla do vody, takže pripraviť sa. Kde si? Ja sú tam? To je môj drážka potom. Teďka, do vodičky. No, poď tam. Ja tam pôjdem pri teba. Poď. Tu chceš letať to? Ja už skôršie vyrazila, lebo ty si bol tam bližšie. Žlutý. Auto mi odletelo. Má boj do city. Tak, bráška, kde si? Milan, kde si? Brácha, kde si? City. Mesto. No? Som padla skoro do vody. Pomoc. Dobre, Milan, ja tam máme môjho brácha. Že no. Čau, poď za mňou. Počkaj, kde to bolo? Tam nie. Však tam som chcela... Ja sa furt vyburávam. Také vymyslené. Počkaj, odznova. Neplatí. Lebo ja som sa vyburávala nejako. Tu musíme... lidi. Tak. 3, 2, kde si? 3, 2, 1. Nejak som prvá. A tu končíme, Milan. Nevám, brácha mne prebehol a my sme naspäť na začiatku, lidi. To som ho chcela vytrvať. Teraz si klikneme sem a odpojíme sa. Tak, sme naspäť na začiatku a čau, Milan. A ja idú skočiť na rampa. Zelená! Nie, bola to oranžová. Zas. Tak, dneska tu bolo všetko. Zanechte like, odber, zvoneček. Ak nie ste blbeček a môžeme ísť. Môžem to ukončiť. Čaute.